Vážení návštevníci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na a cappella koncert Slovenského filharmonického zboru, ktorý už tradične zaznie v Bratislavskej Redute vo februári. 17. februára na tomto koncerte odznejú diela Rizzo súčasných autorov. Spolu s dramaturgom doktorom Ivanom Martonom vám prinášame dramaturgiu, v ktorej odznie dielo Diptych od Valentína Silvestrova, ukrajinského skladateľa. Ďalej to bude dielo Petra Fialu, nocturna, 4 nocturna pre miešaný zbor a alt solo, ktoré bude spievať Helena Oborníková s použitím textov Františka Halase. A v závere koncertu odznie Stabat Mater od Iris Segijovej. Toto dielo je netradičné tým, že zbor bude rozdelený na 3 samostatné zbory, kde 2 budú stáť na pódiu a tretí bude stáť na balkóne. Solo soprán bude spievať Eva Šušková a na husliach bude hrať Juraj Čižmarovič. V dielach, ktoré odznejú na a cappella koncerte Slovenského filharmonického zboru, sú použité netradičné spevácke techniky, ktoré nemá divák a poslucháč tak často možnosť počuť a vidieť na koncertoch. Slovenský filharmonický zbor bude používať Sprechgesang, čo je taký mix pre laického poslucháča, diváka, taký mix hovoreného a spievaného. Rôzne formy prechádzania z vokálov do brumenda, dokonca odznie, respektíve bude krik v Bratislavskej Redute, pretože Iris Segijová sa rozhodla v niektorých častiach tohto diela použiť expresívnu formu prejavu, hudobného prejavu, a to je práve tento krik. Ďalej tam bude šepot, budú rôzne nádychy, výdychy, syčanie. Sú to naozaj veci, ktoré nie často odznievajú na koncertných pódiách. Takisto aj divák sa s nimi nestretáva, poslucháč sa s nimi nestretáva často. Aj v ďalších dvoch dielach, aj v Silvestrovovi, aj v diele 4 nocturna Petra Fialu sú použité takisto práve prechádzania z vokálov do brumenda, rôzne aleatorické modely, ktoré sa budú opakovať. Čiže toto je taká linka, ktorá sa bude niesť celým týmto výsostne moderným koncertom. Budeme veľmi radi, keď vás uvidíme v sále v koncertnej sieni Slovenskej filharmónii a odvďačíte sa nám svojim potleskom. Preleďte na živú hudbu.